V letných mesiacoch tohto roka bude prebiehať realizácia výstavby parkoviska. Parkovisko sa bude realizovať na ulici Frane Krála pri bytovom dome súpisné číslo 848 alebo pre niektorých bližšia lokalita, je to lokalita pri Večierke. Parkovacie miesta sú navrhnuté v počte 16 parkovacích odstavných miest. Budú to vlastne kolmené parkovacie miesta a plus 3 ďalšie parkovacie miesta na jestvujúcej asfaltovej ploche sa vyznačia. Takisto pri budovaní tohto parkoviska sa preloží aj existujúci chodník, ktorý sa nachádza pri bytovom dome súpisné číslo 848. A bude navrhnutý nový chodník blízko tohto jestvujúceho, ale bude vybudovaný zo zámkovej dlažby zhruba o šírky 1,5 metra. Parkovisko sa bude napájať na existujúcu miestnu komunikáciu. Preto žiadame občanov o chvíľku strpezlivosti, ak budú aj nejaké dopravné obmedzenia pri výstavbe tohto parkoviska, aby vlastne rešpektovali aj nejaké obmedzenia. Taktiež v týchto dňoch prebiehajú aj práce na ulici Andreja Sládkoviča, a to je to rekonštrukcia odvodňovacieho zemného rigola. A robí sa to teda na, ako som spomínala, na ulici Andreja Sládkoviča popred cirkevnú školu a rodinné domy. Ide vlastne o prekrytie a zrekonštruovanie jestvujúceho zemného rigola. Čiže vlastne tieto práce súvisia s uložením nového kanalizačného potrubia na dno existujúceho rigola, ktoré vlastne bude spočívať v tom, že tento existujúci rigol sa potom prekrie s pevnenou plochou, ktorá vlastne bude budovaná zo zámkovej dlažby. Predpokladá sa, že ukončenie týchto prác na ulici Andreja Sládkoviča by mohlo byť do toho 15. júla. Opäť sa nám skončil ďalší školský rok. Deti sa rozbehli na prázdniny a 29. júna si prevzali vysvedčenia. Nie všetci žiaci mali prospech vynikajúci, niektorí mali slabší prospech a niektorí žiaci si budú musieť zopakovať ročník. Takže na konci školského roku sme evidovali na škole 479 žiakov, z toho na prvom stupni 219 žiakov a na druhom stupni 260 žiakov. Z 219 žiakov na prvom stupni prospelo 218, jeden žiak neprospel. Tento žiak mal nedostatočné z dvoch predmetov, takže si v mesiaci auguste, na konci augusta zopakuje a urobí opravné skúšky. Na druhom stupni neprospelo 8 žiakov a sú to takí žiaci, ktorí celkové neprospeli, takže budú zaradení do toho istého ročníka, ktorý navštevovali aj v tomto školskom roku. Čo sa týka vymeškaných hodín, naši žiaci v školskom roku 2018-2019 vymeškali celkové 25 676 hodín, z toho ospravedlnených bolo 25 403 hodín a neospravedlnených hodín bolo 273. No a čo sa týka výchovných opatrení, pochvály triednym učiteľom bolo udelených 36 na prvom stupni, na druhom stupni pochvál triednym učiteľom bolo 16. Riaditeľka školy chválila na prvom stupni 33 žiakov, na druhom stupni 72 žiakov, čiže dohromady získalo pochvály 105 žiakov. Pokarhania triednym učiteľom mali 2 žiaci na prvom stupni, na druhom stupni to bolo 9 žiakov. Pokarhania riaditeľkov školy na prvom stupni 5 žiakov, na druhom stupni 9 žiakov. No a s čím sa mohli rodičia stretnúť na vysvedčeniach, to sú znížené známky zo správania. Takže známku zo správania zníženú na stupeň 2 malo na prvom stupni 1 žiak, na druhom stupni to bolo 14 žiakov. No a mali sme aj trojky zo správania. Spravidla tieto trojky zo správania boli za vymeškané neospravnené hodiny v troch prípadoch a v jednom prípade to bolo za veľmi zlé správanie žiaka. Takže celkové trojky zo správania mali 4 žiaci.
Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica, spolupráci s mestom Žarnovica a partnermi vás chcem srdečne pozvať na unikátnu letnú akciu, ktorá sa uskutoční v sobotu 14. júla od 15. hodiny v parku pri kostole v Žarnovici. Toto podujatie s názvom Poď von plus letné kino už napovedá samotným názvom, a to tým, že vás chceme zavolať von. Začíname teda od 15. hodiny, kedy členovia parlamentu majú prichystané pre deti rôzne aktivity. O 15.30 sa im predstaví babkové divadlo Lienka, ktoré má pre nich prichystanú veselú rozprávku. Aby dlho nesedeli, tak od 16.15 začína tanečný workshop tanečnej skupiny Missy Fela zo Zvolena. Od 5. hodiny začíname s koncertami, a to sa nám predstaví hneď ako prvá Miška Papajová, ktorá je domáca s jej vlastnou kapelou. Od 17.45 sa môžete tešiť na Virvar, ktorý poznáte z našich podujatí. A o 19.00 príde veľký hosť, a tým je kapela Rock Reunion, ktorú poznáte aj z rádií, takže sa máte na čo tešiť. A keďže akcia sa volá Poď von plus letné kino, tak večer završíme letným kinom, a to o 8.30 filmom Fantastické zvery a ich výskyt. Tešíme sa na vás. Tak vážení plochodrážni fanúšikovia, dovolte, aby sme vás znova pozvali na ďalšie preteky, ktoré organizuje Speedway klub Žarnovica, a to cez víkend 7. a 8. júla. 7. júla to bude Európsky pohár dvojíc do 19 rokov. Pôjde o významné podujatie, ktoré sme dostali od Európskej motocyklovej federácie ako takú poctu alebo také ocenenie našej práce s talentovanou mládežou. Zároveň to budú 50. preteky, ktoré organizuje Speedway klub od vzniku v roku 2011. Pôjde o významné podujatie, ako som už hovoril. Stretnú sa na našej dráhe dvojice z Dánska, Švédska, Lotyšska, Nemecka, Polska, Slovenska a Českej republiky. A vlastne budú to prvé preteky v histórii Žarnovickej plochej dráhy takéhoto významu, ktoré budú aj vlastne vyvrcholia na našej dráhe. Budeme poznať víťazov Európskeho pohára. Na druhý deň pokračujeme znova juniorskými pretekmi. Tentoraz tu budeme korunovať majstra Českej republiky juniorských družstiev. Prvýkrát staviame do tejto súťaže viacej dvojíc. Môžeme očakávať silnú konkurenciu najmä z Pardubíc a z Prahy. No a obidvoje preteky sa začínajú o 15. hodine a tešíme sa na vás.